Ahoj, dievčatá a chlapci, ja som vaše školské rádio. Práve som sa narodilo a tak nemám ešte ani meno. Ale viem, že vám na mojom mene záleží, poslali ste 99 návrhov. Teraz budete mať možnosť vybrať si z 5 návrhov ten, ktorý sa vám bude páčiť najviac. Stačí, keď zahlasujete na stránky školy. Už sa teším. Budeme sa stretávať na stránke školy a vždy vám prezradím, čo zaujímavé sa v našej škole udialo. Aj to, čo sa chystá, budeme môcť súťažiť, aj sa pobaviť a zasmiať. Som ešte maličké a nesmelé, ale viem, že mi mojimi pripomienkami a návrhmi pomôžete vyrásť. Vypočujte si teda prvé moje vysielanie. Verím, že sa vám bude páčiť. V dnešnom vysielaní si vypočujete návraty, krátke správy z udalostí posledných týždňov. zo športu, Viete, čo je e-twinning? kvíz alebo zasúťažte si s nami, Vtipovisko. pod pokrievkou alebo čo sa práve varí, návraty. Ako každoročne, žiaci 2. a 3. ročníka sa zúčastnili plaveckého výcviku, ktorý sa konal v plavárni v Žiari nad Hronom. Plavecký výcvik trval 5 dní. Žiaci sa tam učili splývať, plávať, potápať a skákali z mostíka. Ich plaveckými trénermi boli pán učiteľ Kmeď a pani riaditeľka Martina Olšiaková. Plavecké zručnosti považovali žiaci za veľmi zábavné a z celého plaveckého výcviku mali veľkú radosť. V mesiaci dopravnej bezpečnosti nás navštívil dopravný policajt zo Žiaru nad Hronom. Besedy s ním sa postupne zúčastnili žiaci 1. aj 2. stupňa. Beseda bola zameraná hlavne na bezpečnosť chodcov a cyklistov na cestách. Pán poručík nám tiež ukázal policajné vybavenie ako putá a baterku. Žiakov beseda zaujala a pánovi policajtovi dávali zaujímavé otázky týkajúce sa dopravných nehôd, priestupkov a pokút. Beseda bola zaujímavá a poučná. Naši siedmaci si vyskúšali účinkovanie v RTVS v Bratislave. Zúčastnili sa súťaže Daj si čas. Ako sa im darilo, ste si už pozreli vo vysielaní RTVS. Aj keď nevyhrali, delilo ich len pár bodov od víťazstva. Ale môžeme povedať, že aj súťažiaci, aj žiaci, ktorí im držali palce, mali výborný zážitok. Sadíme mi máje. Ľudová pieseň, ktorej tóny sa ozývajú každoročne v predvečer 1. mája. Aj v našej škole dodržujeme tento zvyk a chlapci stavajú dievčatám máj. Hlavnými organizátormi sú naši deviataci. Všetky dievčatá zo školy si doniesli pestrofarebné stužky, ktoré uviazali na vrcholec mája. Zo zvukov veselej hudby a spevu ho potom chlapci zdvihli do výšky a všetci sme si okolo mája zatancovali. Veríme, že sa z tejto krásnej tradičnej výzdoby budeme tešiť celý mesiac. Každoročne 2. májovú nedeľu majú naše mamičky sviatok. Dňa 11. mája ich žiaci našej školy pozdravili slávnostnou akadémiou. Program bol veľmi pestrý, vtipný a dojímavý. Zapojili sa do neho žiaci od 1. po 9. ročník. Najmenší zarecitovali básničky. Starší sa prezentovali moderovaním, tancom, scénkami a spoločnou piesňou. Divákov program pobavil, rozosmial, ale aj dojal. Mamičkám a starým mamám sa veľmi páčil a odmenili účinkujúcich potleskom. A my im ešte raz aj prostredníctvom nášho rádia ďakujeme za všetku starostlivosť, ktorú nám venujú. Týždeň od 12. do 18. mája 2014 bol venovaný aktivite Modrý gombík pod záštitou UNICEF Slovensko. Zapojila sa aj naša škola. V tomto roku smerovala pomoc krajine, v ktorej je nedostatok pitnej vody, Ugande. Naši žiaci prispeli sumou 60 eur. Sprievodnou aktivitou bol nácvik tanca v africkom rytme, ktorý sa naučili deviatačky a v deň Modrého gombíka roztancovali celú školu. Výlet. Ako každý rok, tak aj tento sa konajú koncoročné výlety. Ako prvé sa zúčastnili 3 triedy a vybrali sa na dlhý výlet za históriou červeného kameňa a za zaujímavosťami Bratislavskej zoologickej záhrady. História červeného kameňa všetky deti veľmi zaujala. Potom sa presunuli do Bratislavskej zoologickej záhrady. Videli tam veľa cudzokrajných, ale aj domácich zvierat.
Po vyhliadke v zoologickej záhrade mali ešte rozchod v avióne. Každý si nakúpil, čo sa mu páčilo. Po 2 hodinách rozchodu sa žiaci odobrali domov. Navštívte aj vy Červený kameň a Bratislavskú zoologickú záhradu. Budete mať veľmi pekný zážitok. Zo športu. 7. mája sa konal 33. ročník behu oslobodenia Hornej Ždane, ktorý sa stal už hornoždánskou tradíciou. Je to podujatie, na ktorom sa stretávajú bežci zo širokého okolia. V tomto roku sa tu stretli žiaci materských a základných škôl, gymnázií, ale i dorastenci a dospelí zo športových klubov. Žiaci našej školy sa opäť ako minulé roky veľmi dobre umiestnili. Na stupeň víťazov sa z našej škôlky a školy postavili kategória materská škola, dievčatá Radka Kučerová 1. miesto, MK Vendigová 3. miesto. Kategória roky 2007-2006 Števko Jáger 1. miesto, Kevin Lorko 2. miesto, Martin Urblík 3. miesto, Katka Ďurišová 3. miesto. Kategória 2005-2004 Adamko Dolnický 1. miesto, Ivan Lorko 2. miesto, Miško Jáger 3. miesto, Vicky Abrahámová 2. miesto. Kategória 2003-2002 Erik Rolenc 3. miesto. Kategória 2001-2000 Mária Kremnická 3. miesto. Kategória 1999 až 1998 Miroslav Bil 2. miesto, Martin Paučo 3. miesto. Ďakujeme im za reprezentáciu školy. Chlapci 2. stupňa sa zúčastnili krajského kola futbalového turnaja základných škôl, ktorý sa konal v Krupine. Obsadili pekné 4. miesto. Za snahu dostali 5 lôpt, ktoré im poslúžili pri ďalších tréningoch. Viete, čo je e-twinning? E-twinning je komunita európskych škôl a európskych učiteľov. E-twinning je internetový portál na spoluprácu učiteľov a žiakov v celej Európe. Program e-twinning sa zameriava na podporu využívania moderných informačných a komunikačných technológií za účelom vytvorenia partnerstiev európskych škôl. E je skrátka pre elektronický a twinning znamená partnerstvo, družba. E-twinning nám umožňuje nájsť partnerskú školu, s ktorou môžeme realizovať inovatívne školské projekty v rámci vyučovania v bezpečnom virtuálnom prostredí TwinSpace. To ale nie je všetko, e-twinning je ideálny na výmenu informácií a skúseností a ponúka tiež možnosť ďalšieho vzdelávania. Naša škola v súčasnosti pracuje na 6 projektoch. Spolupracujeme so školami v Anglicku, Českej republike a v Poľsku. Naše projekty vám budeme postupne predstavovať. Naše spoločné medzinárodné projekty. Okienko k susedom. Projekt 7-akov základnej školy Stánkov v Českej republike a základnej školy Slovenského národného povstania v Hornej Ždáni v Slovenskej republike. Projekt Okienko k susedom sme začali plniť v decembri 2013 v rámci medzinárodnej spolupráce e-twinning. Ak sa chcete bližšie dozvedieť, čo je e-twinning, nájdete vysvetlenie na webových stránkach našich škôl. Rodičmi tohto projektu sú pán učiteľ Kás zo základnej školy Stankov a pani učiteľka Píšová zo základnej školy Horná Ždáňa. Na začiatku projektu sme predstavili svoje školy. Do spoločného pracovného priestoru TwinSpace Staňkov vložil zaujímavé motivačné video, v ktorom nám kamaráti ukázali, ako sa vedia popasovať so slovenským textom. My sme si zasa vyskúšali češtinu. Ťažko by sme určili, komu to išlo lepšie. Hneď od prvého predstavenia sa hodiny informatiky nabrali zaujímavý ráz. Naučili sme sa pracovať s novými IKT nástrojmi, ako napríklad nástenka, Padlet, prostredníctvom ktorej sme sa predstavili a zapriali si pekné vianočné sviatky. Veľkú radosť nám urobil spoločný chat. Aj keď nás bolo pripojených pomerne veľa, u nás 15 siedmakov v Staňkove 42 porozumeli sme si. K tomuto virtuálnemu rozhovoru nám pán učiteľ poskytol virtuálnu tabulu Virtual Class. Hneď sme sa začali tešiť na ďalšie stretnutie.
Medzi tým sme predstavili svoje školy prostredníctvom fotografií a Horná Ždáňa aj prostredníctvom videa. Mnohí z nás držali kameru v ruke po prvýkrát a už ani nehovorím, ako sa nám triasol hlas, keď sme mali niečo povedať. Ale aj tak veríme, že sa našim projektovým partnerom naša škola prostredníctvom videofilmu zapáčila. Pred Veľkou nocou sme si vymenili veľkonočné pozdravy. Horná Ždáňa pridala veľkonočné zvyky na Slovensku a s Taňkou zaujímavé hovoriace veľkonočné vajíčko. Všetko sú to veľmi zaujímavé aktivity, ale najväčšiu bombu z doterajšej našej spolupráce si nechávame na koniec. Je ňou spoločný online quiz medzi našimi školami. Sedeli sme vo svojich učebniach a predsa sme súťažili s našou partnerskou školou vzdialenou 630 kilometrov. Cítili sme sa ako v televízii. V počítači sme si prečítali otázku, odpovedali do pripraveného formulára a o chvíľu sme sa dozvedeli, kto odpovedal prvý správne. Súťažilo 12 tímov. Na prvom mieste sa umiestnili žiaci zo Stankova. Najlepší náš tím sa umiestnil na 3. mieste. Ale verte nám, tu vôbec nešlo o umiestnenie. Dôležité bolo, že sme si vzájomne porozumeli i zabavili sa. Teraz sa už tešíme na ďalšie aktivity, ktorými nás prekvapia naši projektoví vedúci. Šepká sa niečo o online návšteve do Podebrat, takto sme teda zvedaví. Okienko k susedom. Dnes. Kvízová otázka z fyziky. Správanie telies v kvapaline sa riadi zákonom, ktorý znie: teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované vztlakovou silou, ktorej veľkosť sa rovná tiaži kvapaliny s rovnakým objemom, ako je objem ponorenej časti telesa. Podľa jednej historky autor tohoto zákona prišiel na podstatu zákona pri kúpeli. Premýšľal, ako odhaliť podvodníka, klenotníka, ktorý nahradil zlato v kráľovskej korune menej ušľachtilým kovom. Myšlienka, ako porovnať objemy kovových predmetov známej hmotnosti, ho napadla pri pozorovaní hladiny vody vo vani, do ktorej sa ponoril. Objav ho vraj uviedol do takého tranzu, že pobehoval nahý po meste s výkrikom: Heureka, našiel som! Pýtame sa, kto bol tento vedec a odkiaľ pochádza? Vtipovisko. Moritz v škole hovorí učiteľovi: a moja sestra má osýpky. Tak choď rýchlo domov, pretože môžeš nakaziť celú triedu. Po 2 týždňoch sa Moritz vrátil do školy a učiteľ sa ho pýta: tak, ako sa má sestra? Už vyzdravela? Neviem, ešte nepísala. A kde pre Boha je? No predsa v Austrálii. Na hodine fyziky sa učiteľ pýta žiakov: tak, žiaci, ako by ste z vody urobili svetlo? Kde si zozadu sa ozve: a čo tak umyť okná? V škole na hodine dejepisu sa učia žiaci o slávnych ľuďoch. Učiteľka sa pýta: Miško, čím sa preslávil Krištof Kolumbus? Dostal sa bez víz do Ameriky, odpovedá Miško. Pýta sa učiteľka triedy: kto si myslí, že je hlúpy, nech sa postaví. Nikto sa nepostavil, no po chvíli sa postaví Jožko. Učiteľka: Jožko, ty si myslíš, že si hlúpy? Jožko: nie, len mi prišlo trápne, že stojíte sama. Pod pokrievkou, alebo čo sa práve varí. Adoptujeme si zvieratko zo zoo v Bojniciach. Nie, nebude chodiť s nami do školy, iba mu prispiejeme na celoročnú stravu. Hlasovaním na stránke školy môžete rozhodnúť, ktoré zvieratko to bude. V zoo potom bude pri jeho klietke tabuľka, že si ho adoptovali deti zo základnej školy v Hornej Ždani.
Blíži sa 1. jún a s ním aj oslava Dňa detí. Aké prekvapenia nám pripravia starší žiaci? Tešíme sa aj na týždeň detskej radosti a na hry a súťaže, ktoré nám prinesie. Piataci nacvičujú dramatizáciu modernej rozprávky. Zatiaľ ale neprezradia, o čom to bude. Pozvu na vystúpenie detí z 1. stupňa. Na školský výlet sa vyberú aj ďalšie triedy. Čoskoro nám začne posledný mesiac školského roka. Prežite ho v zdraví a najmä s dobrými známkami. Prajeme vám krásne slnečné dni. Lúčia sa s vami redaktori Dávid, Julka, Kaja, Kika a Maťo.